Boha. Dúfam, že to je vidno, jak by ty kokos mrdol s udicou. Ja som ho nestihol doseknúť, keby som dal pozor trošku, ja som sa obzeral, by ma to medveď nechytil. Nevadí. Toriti! Zle to zobral. Ale skoro som prišiel o prúd. Fú. Divoča. Dneska nás čaká parádna divočina, ale to ti musím povedať, že hej, dúfam, že sa podarí niečo. Keď sa podarí, tak to bude fest adrenalín, fest náročná voda, sú tu divoké ryby, divoké kapre a je to celé zarastené. Hĺbka prudko, fakt, že prudko klesá až do 20 metrov a tak, a tam všade sú stromy, takže budem chytať v takýchto porostoch meter pri brehu. Spolu s Jakubom uvidíme, čo sa nám podarí, či niečo vydolujeme a dúfam, že áno. Ale bude to adrenalín, keď niečo príde, bude to petelica. Budem to vychystať. Budem chytať veľmi špecificky. Aj čo sa týka prútu, aj montáže, ako chytať v brutálnych prekážkach, ako chytať že pod nohami, kde potrebuješ rybu nepustiť ani centimeter, čiže cievka na fest. Chcem sa pokúsiť natočiť aj podvodné zábery, lebo je tu čistá voda aktuálne, no nie je nejaká extra čistá, je oveľa čistejšia, len teraz pár dní pršalo a sú tu v podstate toto celé je v nejakej tej jame a tá voda sem stekala z tých všetkých dažďov, tak je zmutená, tak viditeľnosť je fakt je znížená, ale budete prekvapení, jak aj pri tej fakt zníženej, možno o 50% viditeľnosti je tá voda čistá. Nie je vôbec jednoduché chytať ryby pod brehom a v prekážkach, no keď sa na to dáš, čaká tá obrovská odmena. Ako prvé, samozrejme musím pripraviť krmenie. Budem chytať spôsobom metód. Odmena v podobe adrenalinového zážitku a úplne iného spôsobu rybolovu, ako obyčajne chytáš. Nie je to o tom nahodiť a čakať. Musíš nájsť to správne miesto, že budem potrebovať vodu, kde ryby chodia k brehu sa nakrmiť. Alebo ich musíš pracne a časovo náročne na to naučiť. Musím si založiť polarizačky. A základ je, musíš ich vidieť, ale pozor, oni teba nemôžu. Musím si založiť polarizačky a sledovať v podstate tie príbrežné časti. Hneď odtedy, ak som sem prišiel, tieto polarizačné okuliare sú také, že proste ich nechceš ani skladať z hlavy. Ani nevieš, že ich tam má, že tá viditeľnosť a UV ochrana a tieto veci. Peckové. Žaby sa ozývajú. Mám na nich aj takúto gumičku. Sice ja používam šiltovky, ale máš to takto na krku a iba to švihneš na oči, zhodíš dole, švihneš na oči, dáš na hore a nespadnú ti a nerozbijú sa. Dobrá vecička. Vyzeráš tam jak dedek, keď máš toto, ale je to cool. Čakám ešte na Jakuba. On tu má osvedčené krmivo, ktoré funguje a nebudeš veriť, je to iba šrot a nejaká vec pre sliepky, tuším. Takže som si tu pripravil. Ja si idem rozrobiť, nebudem čakať na ňo, ja už chcem chytať.
Takže budem potrebovať vedierko prázdne. Doňho si narvem peletky. Toto sú Spicy Fish. To sú Method Feederové pelety. Aby sme urobili štruktúru, pridám tam aj chytacie Sweet Corn pelety. A prichystané aj boiliesy, to všetko a pridám tam metodiák Chili Calamar. No, mám to pripravenú takúto suchú zmes. Pridám tam ešte tých peletiek. Spicy Fish. Teraz premiešam. Vyzerá to nádherne. Teraz idem trošku postupne pridávať vodu. Aby to držalo. Keď budem hádzať. Dobre. To je akurát. A ešte tam pridám karmácky partikel, čo sú rôzne semená, čiže aby malo to krmivo krásnu štruktúru. Nechám to trošku popôsobiť. Tie pelietky potrebujú mikropelety ešte, aby trošku nasiakli, ale už teraz to vyzerá dokonale. Krmivo rozrobené a treba ho nechať popôsobiť. Pôjdem jednu hrudku hodiť v podstate pod breh, kde budem chytať a uvidíme, jak sa tam budú tie ryby správať, a hodím tam aj pár gulí. Uvidíme. Jakub ešte stále neprišiel, takže let's go. Idem vyskúšať zakrmiť miesto a snažiť sa lokalizovať ryby alebo ich prilákať. Nechodí sem veľa rybárov a preto ryby nepoznajú boilies vôbec. A to je ďalšia výzva, zistiť, ako ryby reagujú na boilies, ktorý nepoznajú. Budú ho žrať, budú mu dôverovať. Príde vôbec nejaká ryba, podarí sa mi ju zdolať? To sú otázky, ktoré mi teraz bežia hlavou. Teraz musíme byť fakt potichu. Musím založiť polarizačky. To budeme chytať. Rybu tu teraz nevidno. Nemá dôvod sem prísť. Hodím tam najprv pár guličiek. Dúfam, že sa neskotúľajú. Krásne vidno. Zvedavý, že či zožerú aj boiliesy. To ešte trošku ďalej. Joj, to už je ďaleko. Nie. Dobre, čiže na tú stranu som dal 3. 1, 2 a 3. Aj na tú stranu 3. Hodím tam ešte z toho krmiva. Nie je ešte nabobtnané, ale on to nabobtná vo vode. Tak, nechám to tu v kľude a idem sledovať, krásne to krmivo tam pracuje, a idem sledovať
Idem si pripraviť prúty a tieto veci a za chvíľočku sa prídeme pozrieť na to, že či tu tie ryby žerú. Tak tá čistota vody je extrémna. To, čo vidíte na mobile, je 50% toho, jak to vidím ja s týmito okuliármi. Pecka. Dobre. Budem chystať prút. Ideme na to. Krank 2. Extrémne veľký háčik. Do prekážok potrebuješ nech mu sedí v papuli. Šnúrka slider 35 librová. Slider je stúžená šnúrka, čiže ju budeme sťahovať. Montáž nadväzec bude úplne jednoduchý, ale pevný. Tieto nožničky sú elastické, čiže môžeš s nimi strihať XY času a nebudú ťa tlačiť na rukách vôbec. A môžeš ich hodiť aj kolegovi do hlavy, až netrafíš týmto koncom, tak mu ani neublížiš. Skoro som to vysypal. Mám mu tam aj zarážku, stoper teda. Celú zostavu je treba pripraviť precízne a predimenzovane, aby vydržala. Dám tam nástrahu a urobím si vlas presne podľa toho. Hop. A keďže neselektujeme, tak mu to dám tesne pod háčik. Pár obtočení, úplne jednoduchá montáž. Stuženku som nesťahoval už ďalej, aby nebol problém s tým, že sa to pretrhne napríklad tu o niečo, takže stuženku mám dole až iba tu. Mohol som to ešte aj kratšie spraviť, ale toto je úplne easy kapať na saje. V podstate hotovo, ukončíme to. Anti-tango môže vyťahnuť konečne kapra. Kým si chystám tie prúty, je čas sa ísť pozrieť, či tam sú nejaké kaprici, či to bude vhodné miesto pre kapriky. Musíme ísť potichu. Bolík je tam, zatiaľ všetko je tam, takže ryba zatiaľ neprišla. Dobre, dáme im trošku viacej času. Takže chytám to spôsobom metód, čiže olovo, to je jedno aké. Narvem tam, toto má 120 olovo, narvem tam krmivo, tak aby to pevne držalo. Poriadnu gunžu, jak sa u nás hovorí gunžu. Dobre. A pod háčikom na tom kranku na 2 mám dumbbellsku. Konkrétne toto je pimpič, len to mám dlhší vlas, tak to len tak jednoducho obtočím. No hotovo, vybavené. A iba to poslať na dobré miesto, kde nie sú tie kriky, konáre a není tá hĺbka. Čiže trafiť to tesne na zráz, čo je dosť náročné. Poďme na to. Mám taký pocit, rozmýšľam, že toto jazero a tieto ryby tu ešte neprešli takouto rybárskou evolúciou, že potrebujú tie high-tech prichute prekombinované, tak možno, že to bude fungovať taká tá klasika, čo fungovala na jezerách XY rokov dozadu, ešte keď som ja začínal chytať ryby. Tak vyskúšame aj ten šrot, lebo proste to je takéto prírodné a tá ryba má
takú tú väčšiu dôveru voči tomu, ako kvázi tie high-tech krmiva. Akože to nechcem nijak dehonestovať žiadne krmiva ani nič, to je somarina. Na prechytávaných vodách potrebuješ tú rybu prilákať a okabátiť, len toto není prechytávaná voda. Ani prechytaná, čo sa tam hodilo. Ono asi najväčší problém je, že tie ryby chodia ku brehu zbierať ráno a večer. Taký je štandard v podstate na všetkých vodách. A ja som prišiel dneska pozde. Ale ideme pozrieť na to miesto. Či sa tam niečo pohlo. Musím byť potichu. Okuliare. Musím byť fakt ticho, lebo tie ryby nie sú zvyknuté vôbec na človeka. Nič, žiadny kapor. Aj guličky sú tam. 1, 2, 3. Krmivo je tam. Takže ešte raz. Mal by som si spraviť aj nejaký záložný plán na ďalšie miesto pri brehu. Len kde? Tie miesta pri brehu sú takmer nechytateľné. Ešte tu teoreticky, ale to mi to príde veľmi plítke. A tu proste tú rybu nevydoluješ. Aj tam niečo bolo. Ale kapor to nebol. Niečo vymyslieť, preto som kaprár. A kaprárina není o tom, že to nahodím a sedím a čakám, ale rozmýšľaš, ako tú rybu donútiť žrať alebo jak ju nájsť. Zatiaľ tam mám len 35 vlasec a na tú stolkorovú, čo bude Skynet privlačový prúd, tam mám šnúru, takže tam nejdem dávať čokač, ale uvidíme, či naviniem ten šokač 45, lebo to je v podstate jedno. Tam ti to odno šúchať nebude, ale tam ide o to, aby si to neurezal. Čiže ďalší neurezal, lebo bude tá ryba napevno. Čiže ďalší uzlík navyše je zníženie podľa mňa percenta úspešnosti. A je to hodne hrubé, tu tie ryby vôbec nie sú zvyknuté na tom vlasce, takže s tým budem extrémne bojovať. Zabudol som to natočiť, ale už tam bol jeden kapor pri tom brehu. Dúfam, že sa mi to nezlomí, ale a neprídem o kameru, ale čo už. Teraz tam potrebujem hodiť na strahu. Najlepšie tesne pred kameru. Rovno do konára, ale nevadí. Ideme čakať. Cievka na fest. Let's go. To je celkom slušná ryba, presne pred kamerou to žere.
Nie, že nasaješ kameru, ty debil. Ale nechaj mi ešte dobrať. Yes! Nevypla sa tá kamera? Hádam sa nevypla, uvidíme. Takže ideme chytať pod brehom kapre. Ideme skontrolovať, či sa nám podarili nejaké zábery. Ryby, ak to tam žerú, pomaly nebež. Jednak sa zjebeš a vyplašíš ryby. Čakaj, idem prvý. Niekde tu sú také ryby. Je tam kapor. Žere to. Videl si? Ale už išiel do... A nie, ešte sú tam. Dúfam, že to natáča tá kamera. Vyber kameru. Ale oni pobrali aj tie guličky tam. Takže môžeme chytať aj na boilies. Takže nie je to tak, keď ryba nepozná boilies, tak ho nezožere. Ja musím tak, aby sa mi to nezlomilo a neprišiel som o kameru. Dúfam, že to točilo. Už je vypnutá. Mali sme to tam dlho. To nevadí. Ani? Natáčalo to? Na mňa šľak trafí. Prečo je to iba 8-minútové video? Či to už dalo do inej sekvencie? No, nie. Ono to asi nenatočilo. To mi vysvetlí, že prečo. Dačo tam je, ale nie je to presne to, čo som chcel. Do prdky. Prečo prestala nahrávať? Ale vidno, dobre.
skalách, keď tam chodím. Neviem, kde som to položil. No, sadaj. Ideme čakať potichu. Ty kokos, ja tu mám veľké skaly. Ty máš motýra na hlave. Prichádza jedna z najťažších fází. Byť potichu a čakať. Žiadny pohyb či šuchot. Chytáme doslova meter pred sebou. Nesmú nás počuť vôbec, aby mali väčšiu dôveru a nebali sa žrať. Minúty plynú strašne pomaly. A my čakáme, kedy uvidíme prvú rybu, ktorá prepláva okolo našich nástrah. Zdá sa to ako hodina, ale prejde len 15 minút a prichádza prvá návšteva. Hlavu veľmi. Piči mucha mi to tam. Koľko teraz vidím presne nástroj. A ja ju vidím. Ček tvoje nástroje. A majú. Sekaj, sekaj. Majú. Sekaj. Sekaj. A je preč. Odspá. To bolo rýchle. To bolo rýchle. Chce to šokať. Ty máš aký silon hrúbku? Nejaký. Ja mám aspoň 35-ku, ale môj nechcú. Krásne, vidíš, keď sme sa schovali, hneď prvý kapor prišiel a zobral to. On nás videl. Je to neskutočný adrenalín. Musí sa nám podariť zdolať aspoň jednu rybu. Povedal som si hneď po Kubovom zábere. A to, čo sa dialo ďalej, som si ani len nedúfal predpokladať. Vedeli sme, že ryba tam chodí. To, akú veľkú chytíme, je len vec náhody. Tak ako aj to, či ju vôbec zdoláme. No budem sa snažiť urobiť preto maximum. Znova dokrmiť a nechať im kľud, neukazovať sa a schovať sa. Ryba ta proste vidí. Základom každého lovu pod brehom je nerobiť hluk. Nedúbkať, nerobiť hlasné zvuky, byť maximálne opatrný a robiť minimálne pohyby. Najlepšie je nebyť pri prúte, no to je v tomto prípade obrovské riziko, lebo musíš reagovať behom sekundy, inak prídeš o prúd a aj rybu. Stále trvá 15 až 20 minút, kým znova príde na lovné miesto prvá ryba. No je viac a viac opatrnejšia, najprv len prepláva okolo. Potom sa už osmeluje a príde aj bližšie. Všimnite si, ako prstnými plutvami najprv rozvíri dno na mieste, kde mám nástrahu s krmením. Nie je to len tak, že príde a rovno to zobne, je naozaj opatrná. Pomaly získava dôveru a prichádza prvý šluk, alebo len fúknutie. Opustí lovné miesto, no krúži okolo ako predátor, doslova ako žralok okolo koristi. Chce to, no má strach a je opatrný. V rozvírenom krmení sa ešte raz vráti a dá si poriadnu porciu krmenia. Ale aj s mojou nástrahou s háčikom je tam a začína boj, na ktorý som čakal.
Je to neskutočný pocit a bojovať s rybou bezprostredne po záseku priamo pod nohami, kedy jej nemôžeš dať ani meter vlasca. Tá sila, ten adrenalín. Pekný. Je tam. Tak teraz chcem. Je tam, skoro mi stiahol vodicu do vody. Lebo som nekúkal, ty kokos. A zrazu som iba videl, ako vystrelo silou, iba ceste. Bude to na kamere, jak to zobral. V spodnej gambe. Dvojka, nový krankháčik s tigráčom. 35-ka stuženka k tomu. Proste všetko na tvrdo a šnúra privlačová. Aj privlačový prúd Skynet zo Stalkerov, som normálne sa kopcem jak je to, jak sa volá, so Strikerom, s navijakom, teda privlačový set. Dodal som ho, ale keby som nemal tú šnúru, tak ho asi nedám. Neverím tomu. Divočak vydolovaný s kríkou meter od brehu. Folded hands, you could make this better if you wanted. I've never felt this room more haunted by what we had. One pull could make this all unravel. How far could our love really travel without connection there? Are you a believer? A teraz to začalo byť naozaj zaujímavé. Podarilo sa ešte niekoľko krásnych rýb a krásnych záberov, ktoré sme aj úspešne zachytili na kameru. No nie každý záber či zdolávačka bola úspešná, tak isto, ako sa nepodarilo natočiť všetky zdolávačky. Toriti. Ani na mňa. Dobre. Ďalší los divočákos. Ja som nedúfal, že až toľko ryb sa mi tu podarí na šupu. A môžeš trošku vyššie ešte. Ako má, daj mu detail na tú plutvu zadnú. Daj mu detail na plutvu, ako ju má oni. To kormorány. A nie až tak, lebo to nebude ostré. Kormorány ho dopakovali. Krásny kapar.
Že to pleskač nebude. Není nejaký extra veľký klasika. Poď na tú uticu. Dávam mu, ale aj tak si bere cez brzdu, ty kokos. Žiadne také nejdeš do konárov. Ty kokos. To je jak sumce ťahať. Ty kokos. Tak to ťahávam 15 kg esetery, nie toto kapre. Nešmejte pustiť. Poď. Je tam. Už to ani neoslavujem proste. Kto umí, ten umí. Poď. Pimpič. Krank háčik. Zdolávanie na fest vydržalo. Absolútnej tichosti. Dám tomu 15 minút. 15 minút je taký čas, že tá ryba zvykla prísť nejakých 15 minút, takže posledných 15 minút tejto rybačky. A možno, že budú fest adrenalinové. Jednu nevýhodu to už teraz má, že sa to extrémne leskne, lebo je v zlej polohe svetlo. Čiže ja čakám iba na to, kedy sa mi vyšpanuje vlasec. Ale obzerám sa, aby ma tu taký medveď nelapil, lebo už to balíme. Jakub už išiel a musím povedať, že toto skončilo nad moje očakávania. Ale to není všetko. To není všetko.